No nevadí, takže čaute, ja vás vítam vo mojho videa, tentokrát ja som ľudský Fatečec a ja vás vítam vo mojho nového videa. Dneska normálne po mesiac, alebo po mesiaci a pol, alebo 2 mesiacov, ja som vraž tak, prože, jaj. It's, I am fresh tak. A proste dneska si pôjdeme zahrať hru, ktorá sa volá Troll Quest. Klos, alebo ak to volá. No ideme si proste zahrať a uvidíme, jak sa nám bude dariť. Dariť. A ináč teraz neviem, či ma dobre počujete. Neviem, či počujete túto hru. Dobre. Takže, neviem, či ma dobre počujete, lebo som si kúpil nové sluchatka normálne s mikrofónom. Tak a tuto, áno, Trollface Quest Classic. Oh yeah, man. Oh yeah. Yes. Keby som dal continue, tak už by som bol niekde úplne inde. To by sme nechceli. Iba od jednotky. To je jednotka. Máme 2 hinty. Ježiš, som sa zlákol, to som dlho nehral už. No som to nehral, lebo som dlho nemal tablet v ruke. Poprvýkrát som ho teraz zapala, že som zvedal. Nevadí. Ešte raz, teraz som vás že to, že si... Oh my god, yes! Dal som to! Dlho som to nehral. To som už mal. Čauko. OK, že môžeme ísť domov. Reklama! Čo je toto? Nasíťa. No dobre teda. Tak čo je toto? Aká cenzúra. Toto som videl u Nakashiho, ale on to hral trošku iné a takže iba takto zatočíme a ona sa sprchuje. Sprchuje sa ty debil! Cenzurovaný. No, nevadí. Teda. Prvý zubček. No, prvý nie, teda. Vypadal mu zubček. To je more. Vidíte to? What the fuck? Ja som čakal na tie kamene a proste tam sa niečo spravilo a... Ježiš. Ďalšia slivka tam bude asi stále, čo? To tak vypadá. Finish! Ježiš, čo robíš? Tam nebaj tam. Choď tam. No dobre, teda ešte. Dobre, oh my god. Ak som dostal hečotku určite, že? Pekná reklama. Pekná reklama.
Len nehejtujte len nehejtujte to prosím vás. Ja za to nemôžem, to samo. Ukážte, že ste to samo. Neukážem, ja. Aha, dobra teda to. Ne? Ty si debil. Ty si gej. Ale ty to vyzle, či to je debilko. Boha. Ja som sa chcel trafiť na toho panička. Nevadí. Ba! Oh yeah, man. Oh yeah, man. Oh yeah, man. Oh yeah, man. Jasné, že to byť mína. It is mína. Ahoj. Hehehe. Ne, čo som dodal? To sa nadopralo. Aha, my dopr's showman. Ne. Vidíte to? Po tou stoličkou tam bolo aké semienko. O, skážeme to. Ježiš. Jo, mám dobročka. Održte si jablka. Ježiš. Ja som povedal, že to si musím ísť na jablka. No iba niektoré som nezabudol. To si môžem na druhé video natočiť. Aha, White Club. Obama. Katartana. Dali sme to pekne. Nice. Ja, tu je Isaac Newton. Pani mu na tu. Yes, man. Oh, yeah. Aha, ja, Ježišmaria. No, toto je pekné. Kamo, skôr máš padák. Na helikoptere som naosnula. Do rečina. Iba dole choď voľako. Nejaké salto, taký dala backflip, videli ste to? Až teraz na... What the fuck, man? No nevadí, no teraz ma teda napadlo, takže to bola reklama, takže by som to... že by som mohla natočiť The Walking Dead. Ja, The Walking Dead. Ne, môžete byť zima. Máme klobúk! Stop. Jej! Máme to. To čo bolo? Prišlo Violet? Prečo? Ja som tam... Čo som spravil? Aha. No už teraz posrali. Hans. To už nebol, nie?
A tak to już bude trošku... To było... Počkaj, ja som kde som, tu som už tam bol niekde. Tu som už nebol. Tam je veľký trolanik. Ty vole. No dobre teda. Reklama. Zase sprostá. Oh my god! Last Emperor. Jaký zombici. Nechtěl bych. Už tam dej. Už bom. A čo chceš ty debil? Debilný, špinavý. Tu máš meč. Noži. Ty si za ňou mal slipku, ty debil. Ježiš, tak ráno som už čukal. Hihihi. Dobro. Okej, no, to som ešte dávno bol. Čapička. To je veľký vodník. Hej. Pomogę. Aha. Dobra. Preboha. Vypnite ten zvuk, prosím vás. Tvoj. Otvor mu mozog, vyber mu šroby. Nalej mu tam mazgu, bez toho to namazeno. Aha, no dobra, teda. Hop. Čo, prosím? Ja to neviem. Čo? To neviem. Ne? Ja to neviem. No tak toto asi skončíme teda. Ale to tak to teraz skončíme. To bolo dosť veľa. Bolo 36. No dobre teda, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like. A lúčim sa s vami. Tak teda, a čaute.